A pôjde sa vyliečiť od závislosti od Či by si sa mobilov. mala ísť liečiť? Ja sa nemám ísť prečo liečiť. Ja ani ty? Mentálne narušená. Ja. Mabu mi to ty Nebudu to pozerajme Paťkovi Švatiakovi. Čo? Joj, ty sa vezmi mi môj mobil. Ja ti neviem, nechaj. Presne, lebo ti skočím na ňu. No tak skoč, veď to je také jednoduché slupnúť na mobil. No čo? No. A ty ma nenatáčaj si! Dobre, Puk jeden! dobre, píše. Paľovi! Tak to ti píše, dobre.